Ako zastavíme systém nenásytnosti a korupcie, ktorý predurčuje chudobných na otrokársku prácu v továrniach, aby z toho mala užitok Madison Avenue? Toto je systém, ktorý inscenuje teroristické útoky pod cudzou vlajkou v záujme manipulácie verejnosti a ktorý generuje zabudované mechanizmy fungovania spoločnosti, ktorých podstata je vo vykorisťovaní. Systematicky redukuje práva občanov, aby sa systém ochránil pred vlastnými úskaliami. Ako sa postaviť početným skrytým organizáciám ako Canson Onfloy Valence, Trilateral Commission, skupine Bilderberg a iných nedemokraticky zvolených skupín, ktoré za zatvorenými dverami paktujú a snažia sa ovládnuť politické, ekonomické, sociálne a ekologické elementy našich životov? Aby sme našli odpoveď, musíme najprv nájsť tú skutočnú príčinu. Faktom totiž je, že nesebecké, skorumpované a ziskuchtivé skupiny nie sú skutočným zdrojom problému. Sú to iba jeho prejavy. Najzákladnejšia vlastnosť charakterizujúca naše inštitúcie je snaha udržovať samu seba v chode. Platí to rovnako pre korporáciu, náboženstvo alebo vládu. Najdôležitejšia úloha inštitúcie je zachovať samu seba. Napríklad posledná vec, ktorú by si ropná firma kedy želala je, aby sa začali využívať energetické zdroje, ktoré nemá pod kontrolou. Znížilo by to dôležitosť tejto firmy pre spoločnosť. Podobne ako počas studenej vojny bol kolaps Sovietského zväzu spôsob, ako zachovať a pokračovať v zabehnutej ekonomickej a globálnej nadvláde Spojených štátov amerických, alebo náboženstva, ktoré sa snažia, aby sa ľudia cítili previnilo kvôli svojim prirodzeným sklonom a vyhlasujú, že to, ktoré náboženstvo ponúka jedinú správnu cestu odpustenia a spasenia človeka. V samom jadre tejto snahy inštitúcií zachovať samé seba je peňažný systém, pretože sú to práve peniaze, ktoré sú prostriedkom moci a prežitia. Podobne ako chudobný človek môže byť prinútený ku krádeži, aby prežil, ide o prirodzenú snahu urobiť všetko, čo sa dá, aby sa zachovala prosperita inštitúcie. Toto robí mimoriadne ťažkým zmeniť inštitúciu zameranú na zisk. Nie len, že to postaví do rizika prežitia veľké množstvo ľudí, ale aj materialistický životný štýl spojený s bohatstvom a mocou. Preto nesmiernu snahu zachovať inštitúciu bez ohľadu na jej spoločenskú náležitosť poháňa dopredu potreba mať z nej peniaze alebo zisk. Človek, ktorý predáva nejaký produkt, bude bojovať proti existencii iného produktu, ktorý by mohol ohroziť jeho inštitúciu. Preto ľudia nemôžu byť féroví a neveria jeden druhému. Keď príde k vám chlapík a povie, mám presne taký dom, aký hľadáte, je to obchodník. Ak doktor povie, myslím, že vaša oblička bude musieť ísť von, neviem, či je jeho zámerom niekomu ju predať, alebo naozaj musí von. V peňažnom systéme je ťažké ľuďom dôverovať. Ak by ste prišli do môjho obchodu a povedal by som vám, že táto lampa, čo tu mám, je celkom dobrá, ale chlapík vedľa má oveľa lepšiu, dlho by som v biznise nebol, nefungovalo by to. Ak by som sa choval eticky, nešlo by to. Keď niekto hovorí, že priemysl záleží na ľuďoch, nie je to pravda. Biznis a priemysel si nemôže dovoliť byť etický. Tento systém teda nie je postavený tak, aby podporoval blaho ľudí. Ak by priemysl záležalo na ľuďoch, neexistoval by dnes outsourcing práce. Priemysel sa nezaujíma o ľudí. Najíma ich len preto, že ešte nemá všetko automatizované. Nehovorme teda o slušnosti a etike. Ak chceme ostať v biznise, nemôžeme si ich totiž dovoliť. Realitou je, že peniazománia je hlavnou hybnou silou, ktorá poháňa záujmy všetkých krajín na tejto planéte. Najagresívnejšou a preto najrozšírenejšou verziou monetarizmu je systém voľného podnikania. Jeho základná myšlienka, ako ju popísali jeho ranní zástancovia, napríklad Adam Smith, znie takto. Súkromný záujem a konkurencia vedie k prosperite spoločnosti, pretože konkurencia vytvára stimul, ktorý motivuje ľudí k výdrži. Nehovorí už ale o tom,
ako ekonomika postavená na konkurencii neustále vedie ku korupcii, hromadeniu bohatstva a moci, rozdelenie spoločnosti na vrstvy, potlačaniu nových technológií, vykorisťovaniu pracovnej sily a napokon skrytej forme diktatúry zo strany bohatej elity. Slovo korupcia je často definované ako prekrútenie morálky. Ak spoločnosť vyleje toxický odpad do mora, aby ušetrila peniaze, väčšina ľudí to chápe ako skorumpované, skazené správanie. Príklad z jemnejšej perspektívy. Ak Walmart otvorí pobočku v malom meste a donúti malých podnikateľov zatvoriť obchody, pretože nie sú schopní Walmartu konkurovať, postoj ľudí nie je taký jednoznačný. Čo zle vlastne Walmart urobil? Prečo by mu malo záležať na rodinných podnikoch, ktoré zničil? Ešte jemnejšia perspektíva. Ak človeka vyhodia z práce, pretože vynašli stroj, ktorý urobí jeho prácu za menej peňazí, ľudia to zvyknú akceptovať spôsobom, taký je život. Prehliadajú podstatu, skorumpovanú a neľudskú povahu takéhoto činu. Pretože faktom je, že nezáleží na tom, či ide o vypustenie toxického odpadu, podnikateľský monopol alebo redukciu stavov zamestnancov, motív je stále rovnaký – zisk. Sú to všetko len rôzne stupne toho istého mechanizmu, ktorý vždy odsunie prosperitu ľudí na druhé miesto. Prvoradou je vždy hra o peniaze. Preto korupcia nie je len nejakým vedľajším produktom monetarizmu, je jeho základom. Aj napriek tomu, že ľudia často túto tendenciu nejakým spôsobom registrujú, väčšina z nich ostáva naivná ohľadne rozsiahlych dôsledkov tohto sebeckého mechanizmu, ktorý riadi mentalitu spoločnosti. Internal documents show that after this company positively, absolutely knew that they had a medication that was infected with the AIDS virus, they took the product off the market in the US and then they dumped it in France, Europe, Asia and Latin America. The US government allowed it to happen. The FDA allowed this to happen. And now the government is completely looking the other way. Thousands of innocent hemophiliacs have died from the AIDS virus. This company knew absolutely that it was infected with AIDS. They dumped it because they wanted to turn this disaster into a problem. Takže vidíte, korupcia je zabudovaná súčasť spoločnosti. Jeden druhého oškobávame a pri takomto niečom nemožno očakať slušnosť a podobné veci. Ľudia majú pocit, že nevedia koho voliť a myslia na demokraciu. Ale v ekonomike založenej na peňažnom systéme demokracia nie je možná. Ak sa chcete dostať na nejakú volenú pozíciu či vo vláde alebo inde a máte dosť peňazí na reklamu a kampaň, ktorá vás tam dostane, to nie je demokracia. Tí, čo sú v nejakej pozícii, majú výhodu v porovnaní s ostatnými. Vždy je to o diktatúre elity, o ľuďoch, ktorí majú peniaze. Je zaujímavé pozorovať, ako sa pri prezidentských voľbách naraz vynoria zdánlivo neznámi kandidáti. A potom skôr, ako sa nazdáte, vám ostane na výber len malá skupina extrémne bohatých ľudí, ktorí majú podozrivo podobné názory na fungovanie spoločnosti. Samozrejme je to vtip. Ľudia figurujúci na volebných lístkoch sú tam, pretože boli vopred vybraní vládnúcou finančnou triedou, ktorá túto show inscenuje. A tí, ktorí chápu túto ilúziu demokracie, si často myslia, keby sa len mohli dostať k moci naši čestní politici, potom by nám bolo dobre. Aj keď sa tento nápad javí v našom tradičnom pohľade na svet ako rozumný, je to bohužiaľ iba ďalšia falošná predstava. Pretože keď príde na to, čo je skutočne dôležité, politika ako taká, rovnako ako politici, nemajú absolútne žiadnu skutočnú dôležitosť z pohľadu toho, čo robí náš svet a našu spoločnosť funkčnými. Politici nie sú tí, ktorí dokážu riešiť problémy. Nemajú na to žiadne technické schopnosti. Nevedia, ako problém vyriešiť. Ani keby boli úprimní, nevedia to. Toto dokážu technici. Oni dokážu z vody odstrániť sol. Dovedú vám elektrinu.
Konštruujú autá, vymysleli zariadenia na kúrenie a chladenie vášho domu. Technológia dokáže riešiť problémy, nie politika. Politici nedokážu riešiť problémy, nie sú na to trénovaní. Veľmi málo ľudí sa dnes zastaví a zamyslí sa nad tým, čo je to, čo nám vlastne zlepšuje náš život. Sú to peniaze? Očividne nie. Peniaze sa nedajú jesť ani natankovať do auta. Je to politika? Jediné, čo politici vedia, je prijímať zákony, robiť rozpočty a vyhlasovať vojny. Je to náboženstvo? Samozrejme nie je. Náboženstvo netvorí nič, iba vágnu emocnú útechu pre tých, ktorí takéto niečo vyžadujú. Ten pravý dar, ktorý ako ľudské bytosti máme a ktorý bol exkluzívne zodpovedný za všetok pokrok ľudstva, je technológia. Čo je technológia? Je to ceruzka, ktorou môžeme dávať na papier svoje myšlienky. Je to auto, ktoré nám dovoluje cestovať rýchlejšie, ako by nám to dovolili naše nohy. Sú to okuliare, ktoré umožňujú ostré videnie tým, ktorí ich potrebujú. Aplikácia technológie je sama o sebe predĺženie ľudských rúk. Znižuje ľudskú námahu a oslobodzuje ľudí od určitých problémov. Predstavte si, aký by bol váš život dnes bez telefónu alebo sporáka, počítača, lietadla. Všetko, čo máte doma a prípada vám samozrejme zvonček, stôl, umývačka, riadu, to všetko je technológia. Vytvorená kreatívnymi, vedeckými a vynaliezavými ľuďmi. Nie peniazmi, politikmi ani náboženstvom. To sú falošné inštitúcie. Hovorí sa, že ak niečo chcete, napíšte svojmu zástupcovi v kongrese. Popredí záujmu ľudí vo Washingtone by mali byť technológie, výskum chorôb, kriminalita, mali by tam byť všetky faktory, ktoré formujú ľudské správanie. Na čo písať zástupcovi v kongrese? Pozrite sa, akí sú ľudia, ktorí tam sedia. V budúcnosti to budeme mať veľmi ťažké. Politici sa pýtajú, koľko bude ten projekt stáť. Otázka ale nemá znieť, koľko peňazí to bude stáť. Mala by znieť, máme na to zdroje? A dnes máme zdroje na to, aby mohol každý slušne bývať. Máme zdroje na vybudovanie nemocnic a škôl po celom svete a špičkové vybavenie laboratórií za účelom výučby a lekárskeho výskumu. Vidíte, toto všetko máme, ale sme vo svete peňazí a vo svete peňazí ide o zisk. Čo je okrem súkromného záujmu ešte základným mechanizmom poháňajúcim systém zisku? Čo je tým jadrom, ktoré udržuje náboj konkurenčného prostredia? Je to vysoká efektívnosť a dlhodobá udržateľnosť? Nie, to nie je súčasťou ich dizajnu. Nič, čo sa vyprodukuje v našej na zisk orientovanej spoločnosti, nie je ani zďaleka efektívne alebo dlhodobo fungujúce. Ak by tomu tak bolo, neexistoval by multimilionový priemysel servisu automobilov, ani by nebola priemerná životnosť elektroniky 3 mesiace predtým, ako sa stane zastaralou. Je to hojnosť? To už vôbec nie. Dostatok je z pohľadu ponuky a dopytu z finančného hľadiska vlastne zlá vec. Ak diamantová spoločnosť teraz vyťaží 10-krát viac diamantov ako obvykle, znamená to, že ponuka diamantov sa zvýši a cena a zároveň zisk z jedného diamantu sa zníži. Faktom je, že efektivita, hojnosť a dlhodobá udržateľnosť sú nepriateľmi zisku. Inak povedané, to, čo zvyšuje zisk, je mechanizmus nedostatku. Čo je mechanizmus nedostatku? Ide o to, aby sa zachovala hodnota produktov. Napríklad obmedzenie ťažby ropy spôsobí zvýšenie ceny. Rovnako to platí pre diamanty. Ak je ich nedostatok, majú vysokú cenu. V jednej diamantovej bani ich dokonca palia na uhlík, aby udržali cenu. Čo to potom znamená, ak nedostatok, či už prirodzený alebo vytvorený umelo, je blahodárnym stavom pre priemysel? Znamená to, že pri systéme zisku nikdy nebudeme mať udržateľnosť ani hojnosť, pretože to jednoducho ide proti základnému princípu zisku. Preto je nemožné mať svet bez vojny a chudoby.
je nemožné neustále vylepšovať technológie na úroveň ich najväčšej efektívnosti a užitočnosti. A najmä je nemožné očakávať, že ľudia sa budú správať skutočne eticky a slušne.